Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Akú farbu kože má obyvateľstvo planéty Pandora vo filme Avatar modrú? Ktorá látka obsiahnutá v konope má psychoaktívne účinky? THC. Ktorá možnosť patrí na miesto otáznika? Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ečko. Ečko. Dvakrát toľko bodov, to treba. V ktorej krajine je najväčší podiel elektrickej energie z jadrových elektrární? Že my Francúzi boli takí na jadrové. Doplňte číslo. No. 31, 32. Žiadna nápoveda. No. 65 v strede. Že by takto do šikma. 65. 65. 28. Dobre. To som rád, že to mám. Životy. Ktoré číslo chýba? 2, 10, 22. Je to o 8, o 12. Osemnáct, šesť. Dvadsať, šestnáct, nič. 32, 34, 24. Desiatka tam nie je. Že by tu bolo nejako s týmito zasúvadlami. Tu sa dá zasunúť dvomi kopčekami. Lebo treba si myslieť, kde sa môže toto zasunúť. Že pod čo? No, ale aký je potom tam vzťah? Napríklad, tu sú dva kopčeky. To by mohlo ísť sem. 10 plus 6 je 16. Čo mi to pomôže? Majú to nejako zastaviť to pekseso, že by toto vyzerá byť na kraji, na kraji. Dvojka. To by zapasovalo so šeskou. Potom porad je 2, 6, 10, o 4, o 4, o 14, že by to bolo tak. 2, 6, 10, 14, 14. Koľko uraných jazykov má Švajčiarsko? Nemčinu, francúzštinu, taliančinu, retromančinu, 4. Jan Hus bol opálený v roku 1415, myslím. Ktorá automobilka má značku dve obrátené V-čka? Mazda. Citroën. Citroën dve obrátené V-čka. Ktorému štátu náleží Sardínia? Buď Taliansku alebo Francúzsku. Francúzsko má Korziku. Dáme, že to patrí Talianom. Kto napísal knihu Chrám Matky Božej v Paríži? Victor Hugo. Blížime sa k dennému limitu. Dúfam, že tam aj dojdem. Ktorý z týchto názov neoznačuje politickú stranu? AZD, Smer, SNS,
H2O je vzorec pre vodu. Vesmírnym programom sa zaoberá NASA. Oznak juhoamerický je názov pre oznak. Dal by som, že vták. Dobre. Vypočítajte. Kvety sú tu 4. Takže píšeme si na papier 4 plus hviezdička. Počkaj, aj tu sú kvety. Vadí na tom, že sú malé, veľké. 4, 6, takže kvetové teda 8. 8 hviezdičiek. 1, 2, 3. Hviezdičky 3 plus sviečky. 2, 4, 6, 7. 7 sviečok plus 2 poháre. Ignorujem veľkosť. 10, 20. Dobre. Slovo ježáb znamená zviera. Ale to aj stroj. Zviera alebo stroj. Dáme stroj. Zviera. Ten ježáb je oblečenie. A bocian je čáp. A aké je to oblečenie ježáb? To teda netuším. Ktorá krajina zaoberá celý Apeninský poloostrov? Zakarpatská oblasť je v Ukrajine. 200 x 15 to je 2000, 3000, stovka. Aké hre sa vyskytla fráza byť či nebyť? Hamlet. Ako sa volá film Jiřího Mencela, ktorý získal Oscara? Ostrosledované vlaky. Vo filme Leto s konvojem si zahral Jaromír Hanzlík. To napísal slavnú trilógiu Pán prstenov Tolkien. Najväčší dažďový prales nájdeme v Južnej Amerike. Koľko bodiek má byť na miesto otáznika? Na tento systém som neprišiel. 5, 6, 3. Súvisia nejako tie kocky vedľa seba alebo pod sebou. Keby som šiel pod sebou 9 a 16. 9 a 6 je 15 a 5 je 20. Takže 20. 6 a 3 je 9, 11 a 4 je 15, 20, 15, 3 a 1 sú 4, a 2 je 6 a 1 je 7, 20, 15, 7, tam nevidím nejaký systém, ani v riadkoch, 5 a 6 je 11, a 3 je 14, toto môžem dať ako sedmičku aj ako nulu. Tak keď idem po riadkoch, tam mám 14, 7, 9, 10, 14, 10, 7, 8. 14, 10, 8. Že by po každých dvoch riadkoch to išlo o 2, 14, 12, 10, 8, keby 12, tak 0, prázdne by to malo byť. Nie, mala tam byť 4, 6, 10, 16, 14, 10, 16, nie je to po sebe, ale čo táto osmička?
5, 7, 8. 2 životy. Fašianky je. Fašianky Turice. To by malo byť doba hodovania Radovánok. Aký disciplíny nás reprezentoval Radoslav Židek? Snowboarding. A sme na konci. Aspoň, že to.